rámci práce sa stretávam často s takýmito diplomatickými stykmi. Ja vlastne pracujem na odbore pre medzinárodné vzťahy a záležitosti EÚ. Tak som si povedala, že chcem sa v tomto rozvíjať a rásť aj ďalej. No ja sa všeobecne teším na tie prednášky a panelové diskusie aj o tej aktuálnej situácii, kde sa vlastne Slovensko momentálne nachádza v tých medzinárodných vzťahoch, aké sú tie naše postoje a kam možno my vidíme to naše smerovanie, že kde sme teraz a kam sa chceme pohnúť v budúcnosti, tak aj také to naše, no možno aj strategické myslenie a ciele, aké máme. Tak no, priučiť sa tomuto, spoznať nových ľudí, nadobudnúť kontakty a tie využívať aj v práci. Verím, že mi to aj možno otvorí také nové dvere, ešte nepoznané v budúcnosti. Tak no, som tomu otvorená a teším sa, čo príde.